Dobrý deň, vítajte milí škorpióni pri dnešnom tarotovom výklade. V dnešnom výklade sa spolu pozrieme na predikciu na september 2026. Rozoberieme si 5 rôznych oblastí, pozrieme sa na to, aký budete mať mesiac, ale samozrejme, že sa jedná o kolektívny výklad, všeobecný výklad, takže si prosím z neho zoberte iba to, čo s vami rezonuje, čo s vami nerezonuje, nechajte tak. Ak by ste mali záujem vidieť viacero takýchto videí, prosím zanechajte odber a tiež ak by ste mali záujem o osobný výklad, jediný možný spôsob, ako si výklad zarezervovať, je cez moju web stránku teresatarot.sk a tiež, ak by ste teda mali záujem, môžete mi napísať dolu do komentáru vedieť, aby som vedela teda, či sa vám páči viacej, keď budem miešať karty na video, alebo keď už mám teda pripravené. A posledná správa, predtým, než sa pustíme do tohto výkladu. Keď vám niekto bude písať prvý, keď vám bude niekto posielať žiadosti o priateľstvo pod mojím menom, niečo vám komentovať, nie som to ja, vznikajú falošné profily, prosím, dávajte si naozaj na to pozor. Nikdy vám nebudem písať prvá, ani vám posielať prvá výklad, sú to podvodníci. Takže poďme sa pozrieť na to, aká je téma mesiaca, moji milí škorpióni. Možnosť, keď sú tu výzvy, oblasť rastu a extra správa. Dobre, takže pôjdeme sa na to pozrieť, že čo tu máme, čo nám tarotové karty hovoria. Takže máme tu 7 mincí, máme tu 4 meče, máme tu rytíra minci a potom nám spolu vypadlo otočených 5 palíc a otočených 8 minci a máme tu túto kráľovnú mečov otočenú. No, dobre, toto sú veľmi zaujímavé správy, na ktoré sa takto pozerám. Samozrejme, každú jednu kartu ja vám vysvetlím osobitne, každú jednu tému. Tak poďme sa na to pozrieť, aby som nezabudla, samozrejme, tieto vám vysvetlím spolu. 7 mincí, hlavná téma mesiaca. Ja si myslím, že celkovo téma tohto mesiaca bude vyhodnotenie nejakých výsledkov. Väčšina z vás budete vyhodnocovať to, čo ste budovali. Vy ste niečo budovali už predtým a vy sa pozriete, dobre, čo z toho vlastne mám. A môže to byť také veľmi konkrétne, že napríklad je to nejaký vzťah, je to nejaký nápad, nejaká práca, do ktorej dávate veľa času, štúdium, nejaký finančný plán, možno, že cvičíte, možno, že máte nejakú dlhodobú snahu, alebo jednoducho celkovo taký životný smer a vy sa pozriete na to, že ako keby čo z toho, čo robíte, má skutočný potenciál aj do budúcna. V práci môže to byť, že napríklad budete vnímať, hej, že medzi tým, že ste zaneprázdnení a či sa naozaj niekam posúvate a to bude rozdiel. Takže ja si myslím, že veľmi veľa z vás robíte nejaké veci, ale možno, že ten výsledok tomu nezodpoveda. Takže napríklad veľmi veľa hodín trávite v práci, ale máte málo peňazí, alebo máte veľa úsilia, ale minimálny kariérny rast, alebo veľa komunikácie, ale není tam nejaký konkrétny výsledok. A myslím si, že v septembri sa vám ukáže tento rozdiel. Bude to možno, že troška také nepríjemnejšie, lebo ja by som povedala, že určite táto sedmička minci, čo sa týka peňazí, je veľmi taká karta na dlhodobé financie, že vy začnete vidieť, či sa vám tie dlhodobé rozhodnutia oplatia, že koľko ste možno, že za posledné mesiace zarobili, si spočítate, alebo koľko vás stál určitý projekt, alebo že čo vám prináša pravidelný príjem, alebo kde vám peniaze odtekajú, alebo či sa vám oplatí pokračovať v nejakej investícii. Takže určite je tu niečo takéto. Čo sa týka vzťahu, ja si myslím, že ono sa budete určite niektorí z vás aj pozerať v septembri, že či to má budúcnosť, alebo že či iba tak čakáte, či sa niečo zmení a treba začať sledovať skutky namiesto toho potenciálu, že čo ten človek reálne robí. Poďme sa pozrieť na tú možnosť mesiaca. Tam boli tie 4 meče. Ja si myslím, že vy sa potrebujete zastaviť. Vy potrebujete obnoviť si vašu energiu, vašu silu. Vy ste stále niečo riešili v poslednom dobe, vy ste stále niekomu odpovedali, vy ste niečo v kuse vybavovali, vy ste možno, že premýšľali nad nejakým problémom, nad nejakou vecou a myslím si, že už na chvíľu to takto posuniete, že dobre, že už ma to jednoducho nebaví, hej, že už to nechám proste tak, že už nechcem ako keby to non-stop možno, že takto riešiť. Myslím si, že nejaké veci naozaj sa pohnú. Budete nejaké veci teda pohnú takto v tomto zmysle, že sa zamyslíte nad tým, že sa moc možno, že ste angažovali, že chcete troška aj spomaliť. Jednoducho pozrite sa na to, že či sa vám niečo vracia, hej, ohľadom človeka, ohľadom nejakého pracovného rozhodnutia. Možno, že finančná otázka, možno, že budúcnosť, možno, že konflikt. Jednoducho
Ak čakáte na niekoho, môže to znamenať aj obdobie kicha, a ak niekto nekomunikuje, ono karty nehovoria hneď, že nemá záujem, ale hovoria to, že tá situácia sa nehybe, pretože potrebujete trocha odstup. No a myslím si, že to je veľmi dôležité s tou sedmičkou tých mincí. Netreba tlačiť na výsledok, treba pozorovať. Tá výzva, tu bol ten rytier mincí. Ono to je veľmi zvláštna karta, čo sa týka výzvy, lebo rytier mincí, on to je veľmi niekto, kto je spolahlivý. Ale ja si myslím, že troška september vás môže nudiť, hej, že niektorí z vás si budete hovoriť, prečo sa to hýbe tak pomaly, budete chcieť ďalší, možno, že budete chcieť výsledok hneď. A v septembri budete musieť vydržať. Či už to je nejaké povinnosti, nejaké opakovanie, nejaké vybavovanie veci. Celkovo vydržať. Čo sa týka práce, ja si myslím, že musíte dokončiť nejakú rozrobenú vec. Musíte, ako keby niektorí z vás budete čakať na nejaké schválenie, na nejakú odpoveď, na nejakú administratívu budete riešiť. Môže to byť napríklad, že postupne cez nejakých viacerých krokov budete musieť sa dostať. Jednoducho budujete niečo, čo nie je ešte zatiaľ veľmi viditeľné, ale určite treba pokračovať, lebo ten výsledok bude stať za to. A vlastne tento rytier minci je skôr niečo také, že treba sa pozrieť na tú stabilitu, netreba úplne riskovať. Takže pozor na impulzívne nákupy, pozor na nejaký hazard, pozor na nejaké veľké, by som povedala, finančné skoky skôr. Treba tú pravidelnosť, treba ten rozpočet, treba ako keby šetrenie, nejaký taký dlhodobý plán. Skôr na to sa tak pozerať. Tú oblasť rastu sme tam mali tie dve otočené karty. Myslím si, že rast nepríde z toho, že budete viacej robiť, ale treba prestať robiť zbytočne veľa, lebo otočených 5 palíc, ono to hovorí o tom, že vy sa možno, že stále porovnávate, vy možno, že nejaký kolega súťaží o pozornosť, možno, že niekto s niekým sa dostanete do rovnakého konfliktu. Nemusíte ako keby za každú cenu vyhrať každú súťaž, do ktorej vás niekto zatlačí. Čo sa týka tých 8 mincí, ja si myslím, že ste unavení z toho, že neustále niečo opravujete, niečo zdokonalujete, niečo prerábate, hej. A treba sa pozrieť na to, že či to ďalšie úsilie je skutočne nie je potrebné, lebo ja si myslím, že vy niektorí sa máte taký pocit, že nikdy niečo, čo robíte, nie je dosť dobre, ste taký veľmi sebakritickí niektorí, takže určite si na to dávajte pozor, netreba byť úplne voči sebe taký kritický. A ak si napríklad nejaký tvorca, že niečo tvoríte, trávite veľmi veľa času podľa mňa na detailoch. A ja si myslím, že sú to také detaily, ktoré možno tí iní ľudia nevnímajú, že skôr vy to tak vnímate, takže skôr netreba ako keby čakať, že všetko bude perfektné, treba proste ísť, treba sa hýbať, treba jednoducho nestať na mieste. Čo sa týka tých extra správ, tak tu bola tá kráľovná mečov otočená. No, nedovolte, aby nejaké sklamanie zmenilo, aby vás sklamanie zmenilo na človeka, ktorý začne všetko rezať a odrezávať zo svojho života bez premyslenia, lebo táto karta hovorí o príliš ostrých slovách, o nejakom cynizme, podozrievanie, nejaké unáhlené závery, nejaké chladné odmietnutie, nejaké rozhodnutie, ktoré bolo urobené z takého hnevu. Jednoducho si poviete, že dobre, že ja už nikoho nepotrebujem, že všetci sú proste rovnakí, na ničom nezáleží. A ono to nie je pravda, ono to je iba únava, ktorú možno, že takto cítite. Čo sa týka vzťahu, ja si myslím, že máte vo svojom živote človeka, ktorý vás sklamal, tak v septembri ako keby vy skôr uzavriete nejaké veci, než máte dostatok informácií, netreba sa hneď uzatvoriť. Takže myslím si, že aj celkovo hlavné také posolstvo je, že nie každý konflikt si zaslúži vašu pozornosť alebo odpoveď a nie každá úloha si zaslúži, aby ste na nej strávili ďalších 10 hodín a netreba ani seba nejako v kuse vysvetľovať. Treba budovať veci pomaly a to, čo budujete pomaly, ono to sa vám naozaj vráti. Takže vyhodnotiť, zastaviť sa, pokračovať tam, kde to má zmysel a prestať bojovať na veci, ktoré zmysel nemajú. Takže asi tak. Tak mám pocit, moji milí škorpióni, že to bolo asi všetko, čo vám tarotové karty chceli povedať. Tak ďakujem vám veľmi pekne, že ste tento výklad vypočuli do konca. Prajem vám všetko dobré, aby sa vám darilo. A ak by ste mali záujem vidieť viacero takýchto videí, tak prosím zanechajte mi odber, aby vám nič neušlo a tiež dávajte si prosím teda pozor na tých podvodníkov. A tiež, ak by ste možno, že mali teda záujem, môžete mi tak vedieť, že či sa vám páči, keď teda miešam tie karty priamo na video, alebo keď teda už ich mám pripravené, takže asi tak. Tak mám pocit, že to bolo všetko, tak prajem vám, nech sa vám darí, majte pekný a pohodový deň a vidíme sa zase niekedy na budúce. Tak doví.